Nový seriál Star Wars Skeleton Crew sa čoskoro blíži a budeme ho môcť sledovať už od 3. decembra. Bude o skupinke detí, ktoré sa stratia z ich domovskej planety v nebezpečnej predalekej galaxii, pričom ich cestu skrižia piráti. Ale deťom pomôže podľa všetkého tento záhadný Jedi. No a dostali sme tak nový trailer k tejto show a v tomto videu si to celé rozoberieme, lebo je tu pár zaujímavých odhalení. Taktiež, ak vás zaujíma viac o tomto seriáli, nejaké basic info, ktoré potrebujete pred ním vedieť, môžete si pozrieť môj prvý rozbor, kde som nejaké zaujímavosti tiež rozoberal a tiež by ste to podľa mňa mohli vidieť, ale my si poďme teraz rozobrať nový trailer. Začneme s planétou, odkiaľ pochádza naša hlavná skupinka detí. Pochádzajú z tejto novej neznámej planéty a vyzerá dosť pokročilo, taká bežná rozvinutejšia planéta Star Wars. Už minule sme videli, že miestami aj tým dizajnom pripomína niečo, čo by sme videli v našom svete, lenže je tu jedna otázka, čo je zač táto planéta? Že vraj ľudia mimo tejto planéty práve toto miesto nepoznajú a nikdy o planéte nepočuli, čiže táto planéta je veľmi záhadná a skrýva nejaké tajomstvo. Predsa len aj tá loď, ktorú deti nájdu, keď odletia z tejto planéty, bola niekde schovaná v lese, boh vie koľko rokov a tiež to skrýva niečo. A je možné, že táto planéta je pod nadvládou nejakého iného režimu, lebo tam tiež nevidíme prítomnosť Novej republiky alebo zvyškov impéria. A keď deti zmiznú z tejto planéty v tej zakopanej lodi, ich rodičia sú sledovaní týmito droidmi. Niečo tu jednoducho nepasuje. Taktiež mimo tejto planéty, deti chcú platiť kreditmi Starej republiky, čo logicky v tomto bode už neplatia, pretože už je obdobie Novej republiky. Toto samozrejme upútá pozornosť pirátov, že skadiaľ majú takú starú menu. Ťažko povedať, či tieto kredity sú práve z tej republiky, ktorú poznáme z prikvelov, lebo v tomto období je Nová republika, čiže táto republika by sa mohla označovať ako Stará republika, ale my samozrejme pod názvom Old Republic, čo zaznelo vyslovene v tom traileri Stará republika, poznáme skôr toto obdobie, tisíce rokov pred týmto seriálom. Je preto možné, že planéta, odkiaľ pochádzajú naše hlavné postavy, je v izolácii už od obdobia klonových vojen, alebo ako som povedal v druhej možnosti, ba dokonca to môže byť od obdobia Starej republiky. Ale to mi príde až príliš preťahnuté za vlasy, že by tisíce rokov boli takto v izolácii, ale aj tak by boli pokročilejší a ich technológia by bola podobná ako zvyšku galaxií. Čiže neviem, ako je to úplne myslené. Možno je táto planéta dlhšie v izolácii, ale nie až tak dlho. A práve túto menu tam majú preto, lebo loď, ktorú deti nájdu, pochádza z éry Starej republiky. Ale tam je otázka, prečo to potom funguje a prečo tá loď vie lietať a má v sebe aj droida. Tam to bude musieť byť ešte aj poriadne vysvetlené. Ja si skôr myslím, že od čias republiky s prikvalou sa táto planéta nejakým spôsobom vyhýba kontaktu so zvyškom galaxie. No a práve tam niečo skrývajú, čo aj upúta pozornosť pirátov. Týmto sa k pirátom aj presunieme. Tí spozorujú tieto deti a budú sa chcieť pravdepodobne dostať práve na ich domovskú planetu alebo ich okradnúť, keďže deti budú na tejto staršej pirátskej lodi Onyx Cinder. No a pirátov má viesť kapitán Brutus. Objaví sa tu aj známa tvár, pirát Vane z Mandaloriana, ktorého vidíme aj v traileri. Špekuluje sa, že uvidíme aj známeho piráta Hondu Onaku, ktorého samozrejme poznáme z Clone Wars. No a ťažko povedať, akú rolu by tu hral, skôr by to bolo nejaké cameo, lebo pochybujem, že on by bol nejaký záporák práve pre tento seriál, hlavne po tom, čo sme ho videli v Clone Wars a Rebels, si nemyslím, že on je taký človek. Ľudia tiež špekulujú, že táto loď v prístave je práve Hondova loď a mohli by sme ho tým pádom vidieť. Piráti tu teda budú hrať veľkú rolu a dosť sa tu s nimi aj vyhrali, zaháknú sa tu na vesmírnu loď, majú blastre veľmi podobné pirátskym pištoliam, proste piráti ako majú byť. Teraz sa dostaneme k postave, ktorá mňa osobne zaujíma najviac na tomto seriáli a to je Jod Nanavut. Tento z prvého pohľadu pirát chce pomôcť našim hlavným postavám a bude ich chcieť dostať domov. No ale nie všetko je tak, ako sa zdá. Už v traileri povie, že uzavrie s nimi partnerstvo a tak ich dostane domov. Čo znamená, že keď sa uzavrieť partnerstvo, tak od nich za to niečo očakáva, že ich dostane domov. Možno chce presne to, čo aj piráti, nejaký poklad alebo nejaké dôležité informácie, ktoré teda deti teraz majú, keďže našli túto starú loď. Mohli by mať aj nejaké mapy k rôznym pokladom a tak podobne, pretože táto loď je podľa všetkého stará pirátska loď, ako spomínam, a môžu tam byť tak rôzne zaujímavé trasy. Čiže cítim z neho, že to nerobí úplne z nejakých hrdinských dôvodov, ale chce niečo pre seba. Tiež to vyzerá tak, že je Jedi už od prvej ukážky, ako to bolo naznačené práve na konci, pokiaľ teda neklame tento promo materiál.
tak môže to byť Jedi, ak samozrejme si nevymýšľa, nie sú to triky, ako sme videli u Haju v seriáli Obi-Wan Kenobi, ktorý sa tiež pretvaroval, že je Jedi a tak dokázal niektorých ľudí oblbnúť až na Obi-Wana. Alebo to môže byť nejako skombinované, že Jod môže byť Jedi, čo dávno prežil rozkaz 66, ale bol touto udalosťou natoľko zmenený, že zahodil jeho jedajskú minulosť a vydal sa na dráhu zločinu. Na tomto dobrodružstve by mohol práve sa naspäť dostať k jeho jedajskému životu a mohla by to byť taká zaujímavá arka. A podľa mňa to by mohlo byť cool, je veľká šanca, že práve toto je ten prípad. Podľa tvorcov seriálu nemusíme mať nasledované iné Star Wars seriály, aby sme toto pochopili, čiže asi tu nebudú nejaké gigantické napojenia s Mandalorianom, ako sme práve mali v seriáli Book of Boba Fett, ale nejaké maličké prepojenia tam predsa len budú, ako som už spomínal toho piráta Vayna, čo je postava, ktorú sme už predtým stretli a tu nás sa vracia, ale je to samozrejme vedľajšia postava a to, že sme ho videli v Mandalorianovi, nijak nezmení to naše vnímanie toho seriálu Skeleton Crew. Ale seriál Skeleton Crew sa odohráva v období týchto seriálov, rovnako ako sa odohráva Mandalorian a Ahsoka Boba Fett a vyskytne sa tu aj Nová republika, čiže môžeme čakať len také menšie pojitka, ale pôjde o svoj príbeh, ktorý stojí na vlastných nohách. Avšak, keď som videl fotky z tohto očakávaného seriálu, všimol som si zaujímavý detail. Jod sa tu pozerá v jaskyni na tieto písmena a je to staroveký sithský jazyk, ktorý sme nedávno videli práve v seriáli Ahsoka na Peridii, čiže môžeme tu mať nejaké prepojenia s Peridiou a celou tou príbehovou linkou. Je to za mňa určite možné, aj keď tu na to máme len na jednej fotke, ale z traileru si myslím, že teda Jod a deti budú hľadať nejaké poklady v starých jedajských alebo práve sithských chrámoch. Toto je všetko pre rozbor traileru, teraz si poďme povedať nejaký môj názor na tento trailer, aj keď vám poviem, že tu nebolo odhalených toľko nových vecí, viac menej tu boli len nejaké nové zábery, ale informácie nejaké nové extra neboli, tak ja si stále stojím za tým, že tento seriál môže veľmi prekvapiť, vyzerá veľmi zábavne, nemá vyslovene nejaký osobitý štýl, ako je natočený, čo sa týka tých záberov a tých setov, ako pôsobí to dosť podobne ako taký Mando, Ahsoka, Boba Fett, samozrejme toho nesmiem zabudnúť, ale má to taký svoj štýl, čo sa týka tej estetiky nejakých postav a tak, že je to také viac pestrejšie. Mám pocit, že aj tí piráti sú tak zaujímavo spracovaní, už Mandalorianovi sa tam niečo tak črtalo, ale tu na je to ešte podľa mňa zaujímavejšie a som na nich zvedavý. A celkovo, hej, je tam dané tak niečo naviac, má to taký ten 80-kový vibe, tiež trailer má licencovanú pesničku, čo som veľmi nečakal, samozrejme to celkom zasadili dobre do traileru, pretože je to v hačtine, čiže to nie je taký problém a som zvedavý, či niektoré také pesničky budú použité aj v seriáli, lebo to by bolo zaujímavé rozhodnutie. Veď nedávno sme tu mali seriál Acolyte a ten tiež experimentoval s hudbou. No ja sa na to teším, aj keď zároveň je to také bezpečnejšie, čiže hej, podľa mňa to nejako neprelomí to, ako vnímame Star Wars, má ísť o také dobrodružstvo inšpirované práve filmami z 80-tok, čiže neočakávam niečo až také úplne prelomové, ale čakám, že sa zabavím u nejakého Star Wars príbehu a konečne budem mať pokoj nejakých tých drám a komplikovaných vecí. Dúfam, že Skeleton Crew dopadne dobre a uvidíme, čo z toho bude ďalej. Seriál samozrejme budem celý rozobrať na tomto kanáli, čiže sa máte na čo tešiť, ak ma náhodou neodoberáte, tak budem rád za odber, pretože vám neuniknú tieto Skeleton Crew rozbory a ďalšie Star Wars videá. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak napíšte, čo by som vám zapšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem aj členom za podporu a vy ma viete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. No a my sa uvidíme na budúce, majte sa a nech vás sila sprevádza.